Royal Mary rastie do krásy. A spolu s ňou aj vaše miesto oddychu a pohody. Stavba napreduje. Pribúdajú balkóny a začínajú sa práce na streche. Nezmeškajte príležitosť získať svoj vlastný kúsok kúpeľného mesta. Pre oddych, investíciu alebo víkendové úteky z ruchu veľkomesta. Máme posledných 7 voľných bytov, tak neváhajte dlho.